Leto je tu, oddych, relax a poriadna grilovačka k tomu patrí. So záhradným grillom z profitent.sk sebe ho poskladáme ešte dneška, bo večer chceme co? Grilovať. Rozbaj krabicu a rozložíš veci, dáš dole folie, skontroluješ, či všetko máš, pokúkaš do návodu, zaškrabeše, co si nič ostáva. Musíš zrobiť, keď chceš večer grilovať. Tak poďme na to. Takže začíname montovať grill. Pripravil som si tu boky grillu, zadná stena, predná stena, dvierka, šrúbka X1, ktorú budeme používať, a matka Y1. Ideme na to, ideme to stáčať dokopy. Hore je jedna šrúbka, druhá dierka od spodu je druhá šrúbka. Takže telo grillu máme stočené, ďalší krok sú prieduchy. Ideme na to. Prieduchy, jeden ide sem a druhý ide na vrch krytu grillu. Použijeme šrúbku X2 a maticu Y2. Ideme na to. Takže prieduchy máme namontované aj hore, aj dole. Ideme na nohy grillu. Takže ja som si pripravil pre vás tieto dve nohy. Na ľavej strane je noha s dierkou, na pravej strane je pevná. Tu príde koliesko na presun grillu. Takže si ideme domontovať zvyšné dve nohy. Takže po namontovaní dvoch ideme si namontovať spodnú poličku, ktorá môže slúžiť na grilovacie uhlie alebo brikety. Použijeme opäť šrubu X1. Takže poličku máme namontovanú, si ju akurát dotiahneme a môžeme namontovať kolieska. Kolieska sú namontované, môžeme si ho pekne otočiť a postaviť. Takže záhradný grill z profitent.sk už dostáva svoju podobu. Nohy má namontované, spodná polička taktiež, kolieska sú pripevnené, takže môžeme ho montovať už na zemi. Ľudia, jedno upozornenie, na pevnej nohe je diera, táto. Tu si treba dať pozor, aby ste tam nedali šrubu, lebo tam ide šruba X5, ktorá drží bočnú rukoveď. To je také malé upozornenie, aby ste to nemuseli rozoberať. Takže grill máme na nožkách, môžeme si natočiť kľudne túto bočnú rukoveď šrubami X5. Ručku si poriadne dotiahneme, keby sme náhodou chceli uceknúť do sušeda s grillom, že by nám neostal na ulici. Takže ďalším krokom je montáž dvierok na grill. Je tam kľúčka, takýto veľký prstenec, dvakrát podložka, matica a tento držiak, ktorý nám drží dvierka na grille. Ja to zmontujem a potom vám to ukážem. Takže dvierka mám pripravené, je tu ručka, veľký prstenec, podložka, z druhej strany je podložka, plech, ktorý nám zaisťuje dvierka a matica, desiatka, ktorú si dotočím očkovým kľúčom. Teraz si tieto dvierka primontujem. Takže dvierka nám pekne fungujú. Namontovali sme ich šrubami X7 a my ideme ďalej. Takým ľahším krokom je montáž popolníka, lišta, ručka, podložka, šruba X1. Ideme na to. Zmontujeme popolník. Ručku máme na popolníku pripravenú, môžeme ju zasunúť, paráda, sedí, ideme ďalej. Táto rošta nám bude slúžiť na uhlie a my si to ideme zmontovať dokopy. Takže rošta, tieto dva plechy, ktoré nám budú držať roštu. K tomuto príde tento systém, ktorý nám bude dvíhať roštu a tieto pasoviny. Zmontujeme to všetko šrubami X1 a maticou Y1.
No ideme na to. Takže k rošte si natočíme tento plech, šruby budeme dávať znútra a matice budú vonku. Druhá strana je dobre použiť šrubovák krížový s magnetom, aspoň vám drží šrubu. Keď máme namontované tieto L-ka, ideme na systém zdvíhania, ktorý ide do vrchnej diery. Takže roštu máme zmontovanú, dole je to L-ko, tu je systém zdvíhania, tu je spodok zdvihu a teraz vám poradím jednu vec. Takže tieto L-ka s týmito zárezmi budú takto pritočené k týmto pasovinám a uľahčí nám to kopu práce pri montáži v grille. Takto máme L-ko namontované, teraz to môžeme montovať do grillu. Takže keď máme natočené tieto plechy na zdvih rošty, tak si nasadíme tento zdvíhací systém na tieto haky. Teraz natočíme túto kľuku. Všetko baví, všetko hrá. Rošta nám funguje. Navrch dac. Toto a môžeme grilovať. Ale ešte nie. Ešte toto nám treba pripevniť. Až potom môžeme grilovať. Ďalším krokom je montáž závesov. Toto je spodný záves, ktorý je na grille. Takže na tento záves použijeme šruby X3. Vrchný záves si dotočíme šrubou X4 a maticou Y1. Takže závesy máme natončené, malo by nám to fungovať. Paráda. Nakoniec namontujeme túto krásnu poličku šruby X6. Ideme na to. Takže poličku máme na svojom mieste. Je tam. Grill máme spravený a môžeme začať grillovať. Ešte nie, nezačni, otvírak funguje. A teraz fakt môžeme. Na zdravíčko, ideme na to.